môžeš si spraviť pečený cesnak v oleji. Čiže potrebuješ takto strúčiky cesnaku, čerstvú bazálku napríklad, alebo aj iné bylinky. Ja mám aj rozmarín, mám tam aj čili, sol a olivový olej, takú nejakú zapekaciu misku. Očistíš si cesnak a do misky. Pneš rozmarín, bazálku, čili, osolíš, zohreješ si olej olivový, podľa toho, koľko ti vojde do misky. Mne to vychádza na 1,5 deci. Stačí ho len zohriať a medzi tým si daj prehrieť rúru na 160 stupňov. Zaleješ zohriatým olejom. A dáš piec tak 20-30 minút. Môžeš si spraviť hrianku medzi tým na olivovom oleji. Musí sa ten cesnak dať roztlačiť. Bereš cesnak, roztlačíš si na chleb, na hrianku. Zbytok si môžeš odložiť do pohára a máš hotovo.